Zdravím ťa u tohto informačného videa. Tento raz chcem prejsť úplne k duši s tým časom mojím, lebo teraz sa začala vlastne škola. Ja mám ešte základku, no a ako viete, točiť budem, ale už nie tak intenzívne, ako som teraz začal. Teraz vydávam, uploadujem nové videjko. Áno, uploadujem ho. Dobre. No a vám pošlem link, keď už to bude na Facebooku. Keby som tam mal niekoho, tak urobím to. No a ešte jednu vec som chcel vám povedať, že ja budem točiť videá, ale nie už tak intenzívne, pretože ja budem chodiť do školy, budeme mať domáce úlohy. Proste poznáte to, keď ste chodili vy starší do základnej školy. Poznáte to, čo vy teraz chodíte do základky. Takže u mňa to prebieha tak. Dobre, a čo vzhľadom na nové intro, pekné, mne sa to podarilo. A Kilator mal som tiež prsty, urobil mi písmo, díky moc. A nezadara, no dobre, no. Ale to bolo všetko zatiaľ, uvidíme sa v ďalšom videu, čo bude čo bude skoro, takže užij si toto video. Ak chceš, aby Menko LP zase natáčal, tak prosím ťa, daj mu na jeho nové video odber. No, odber nemusíš, ale lajky musí tam byť aspoň 8, hovorí. A 80 zhľadnutia, takže zatiaľ sa s tebou uvidím sa v ďalšom videu a nazdar.